Zdravia Slovania. Takže chcem rozobrať takú témičku ohľadom, čo sa týka snov. Potom sa môžete aj kľudne vyjadriť na TikToku alebo aj na Instagrame, aj na Facebooku, že aký máte vy na to názor. Lebo ja keď som sa začal venovať meditáciám, tak som začal mávať živé sny, kde aktuálne moje telo napríklad spí v posteli a ja sa proste ocitnem ako keby v inej realite, kde proste prežívam rôzne scény, aj brutálne, aj pekné. V sne som dokázal napríklad lietať. Zažil som aj erotické sny. Dokonca som mal taký sen, že som sa ocitol v ženskom tele. Tým pádom by teraz platila reinkarnácia, že my sa ako nejaké energeticko-informačné pole duša dokáže reinkarnovať do muža alebo aj do ženy. Lebo ten sen, vážne som bol v ženskom tele, cítil som normálne prsia, obrovské som mal akože tá žena, čo som ja bol. A proste, no chcem vedieť váš názor, že ako vy vnímate tie sny, že či existujeme viackrát, či sme napríklad v nejakom Matrixe, alebo vlastne o čo tu ide, lebo ja tomu ako si nechápem, mám nejaké proste pravdičky, ale chcem aj vedieť váš názor. Lebo niektoré sny môžu aj predpovedať budúcnosť. Ale mňa zaujíma váš názor. Či sme naozaj v Matrixe, či vlastne existujeme viackrát v iných realitách. Aj naše duše, naše tela. Alebo vlastne ako to je? Sme nejaká počítačová hra? No som zvedavý, aký máte vy názor na to, lebo ja som troška aj šokovaný z toho.